Grand Alacant, trojspálňový, krásne prerobený rodinný dom s krásnou terasou, nová moderná kuchyňa. Dom bol prerobený v roku 2021 na komplet. Dole máme jeden záchodík, hore po schodoch máme dve spálne, jedna menšia, kúpeľňa s vaňou, veľká spálňa s dvoma šatníkmi, terasa, výhľad na more. Je tu vrchné solárium, kde máme ďalšiu kúpeľňu. Ďalšia kúpeľňa, sprchový kút. Ďalšia spálňa. Trastero.